Nosíte fixný strojček a objavili sa prvé technické problémy? Budem hádať. Zo zuba sa odlepila súčiastka. Najčastejšie to býva tento kovový štvorček, ktorý sa nazýva ortodontický zámok a stáva sa to najmä pri konzumovaní tvrdej potravy. Dobrá správa je, že pre vás ani pre súčiastku to neznamená žiadne riziko. Akurát si všimnete, že zámok už nedrží na zube, ale zostal uchytený na drôte, kde sa môže pohybovať. V takom prípade úplne stačí, ak nás budete telefonicky kontaktovať a dohodneme si termín návštevy ambulancie, počas ktorej všetko nalepíme naspäť. Druhým najčastejším problémom býva vysunutý drôt. Prípadne vyčnievajúci háčik alebo gombík, ktorý vás začne v ústach oddierať. Stáva sa to najmä počas prvých mesiacov liečby, kedy používame veľmi jemné a tenké drôty. Prvú pomoc vám poskytne ortodontický vosk. Urobíte si z neho malú guličku a natlačíte ju na kritické miesto. Potom si už len dohodnite termín, kedy prídete do ambulancie. My strojček skontrolujeme a zabezpečíme všetko tak, aby vás nič netlačilo. A teraz jeden špeciálny tip. Ak pomoc s voskom nestačí, môžete drôt vytiahnuť. Najskôr ho pomocou kozmetických nožníc predsvaknete a potom malou pinzetou vytiahnete. Trebárs takto. Toto však odporúčam len vo výnimočných prípadoch, napríklad ak ste na dovolenke. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, prihláste sa na odber a sledujte nás na Instagrame.